Rozprávky na dobrú noc od AI detka. Dnes ti rozpoviem jednu jednoduchú, tichú a veľmi milú slovenskú ľudovú rozprávku. Volá sa O repe. Tak si láhni, zavri očká, spomal dych a poď so mnou do príbehu. Kde bolo, tam bolo, žil raz jeden detko, ktorý mal malé políčko pri svojom domčeku. Každé ráno chodil na pole, staral sa o zem a s láskavosťou sa pozeral na to, čo rastie. Jedného dňa sa rozhodol, že zasadí repu. Zasadil semienko, prikryl ho zeminou a potichu povedal: rasti, repka, rasti, pomaly a zdravo. Detko sa o repu staral každý deň, polieval ju, prihrňal zeminu a trpezlivo čakal. Slnko svietilo, dážď jemne padal a repa rástla. Rástla a rástla a rástla. Až jedného dňa detko prišiel na pole a zistil, že repa je obrovská. Taká veľká, že ju ešte nikdy nevidel. Detko sa chytil repy a ťahal. Ťahal silno, no repa sa ani nepohla. Zavolal babku. Babky sa chytila detka, detko repy a spolu ťahali. Ťahali, ale repa stále držala v zemi. Zavolali vnučku. Vnučka sa chytila babky, babka detka, detko repy. Ťahali všetci spolu, no repa stále nechcela von. Zavolali psíka, potom mačičku a nakoniec aj malé myšiatko. Každý sa chytil toho pred sebou, všetci sa snažili, každý podľa svojich síl. A vtedy, keď sa zapojil aj ten najmenší, repa konečne povolila. Vytiahli ju zo zeme, bola veľká, krásna a voňavá. Všetci sa potešili a usmiali. Sadli si spolu a repu si spravodlivo rozdelili. Táto rozprávka nám potichu pripomína, že spolu dokážeme viac než sami. Že každý má svoju hodnotu, aj ten najmenší. A že trpezlivosť a spolupráca vždy prinesú ovocie. Ak sa ti rozprávka páčila, nezabudni dať like a follow. Veľmi mi to pomôže tvoriť ďalšie rozprávky. Ak by si chcel podporiť AI detka aj malou kávičkou, link nájdeš v popise. A teraz si už zavri očká. Nechaj deň pomaly odísť a nech sa ti sníva o pokojnom poli, teple domova a tichých snoch. Dobrú noc a sladké sny.